vykradl jsem obchod, musím zabít týchto lidí. No, dopad, ten nedopadl moc dobré. Počkat, auto do storage. Tak auto v storage. A teraz zostaje někdo kúkol do hlavy, keď sem dojde. O, si tu, kurník. Kurva. Ten, ten moc dobré nedopadl. 3, 2, 1. Čo? 3, 2, 1. Dobrem z tuto shotgunu a idem dať každému, kdo sa mi dostaví do práce. Poprvé. Aj. Tak. Tuto vám ukážem, jak vykradnú obchod bez toho, aby ste nepoužili žiadne nábojové zbranie. Zobereme si tu takto, môžete čo? Baseballku. A dáte mu tomu typkovi. A k tomu to sice takto oblejete, to sice je s nábojmi, ale to je ľahké zobrať na benzínke, ukradnite. Tak to tu oblejem. No, tak. Obojeme, zobereme peniažky, zobereme. Peniažky sú hotové. A teraz spravíme iba jednu ľahkú vec. Zapálite jeho telo a idete preč. Easy win. Takže, ľudia, ja sa nachádzam na mieste, kde mala byť vraj táto zbraň. A môžem vám to ukázať takto na mape. Tuto máte, že takto je to pri Amunéšne, 8 z 9. Tuto bude taká zatáčka a tam je takýto mostík. A tuto by sa mala nachádzať táto zbraň. Pozrite sa. Je to ľahké uzískať, stačí sem prísť. A máte ho zadám. Sice sa nedá vylepšiť, keď ju máte takto, ale stojí to za to. Tuto ju máte rovno, môžem vám takto krásne ukázať. Takto to svieti. Zoberem si ju a toto by bolo pre dnešné video všetko. Takže, Tak, keď viete, ak sa táto zbraň volá, tak napíšte dole do komentáru. A keď ste o tomto mieste nevedeli, že sa táto zbraň dá takto získať, tak dajte like a my si uvidíme u ďalšieho videa GTA 5 a čus. Takže, rozhodol som sa, že vytvorím si takú svoju sériu, že budete mi vraviť otázky, ktoré dokážem splniť alebo nedokážem splniť a ja ich splním. No, niektoré teda, ktoré pôjdu a tak. Takže, keď bude na tomto videu čo najviac komentárov a tá úloha, ktorá bude mať najviac lajkov, tak vyhrá. Že vraj to 69 by napočítať, to by vedel predsa aj 5-ročný kid napočítať do 69. Takže ľudia, teraz keď mi budete písať do komentárov nejaké krajiny alebo vlajky, môže to byť história alebo tak, tak ich nakreslím a dúfam, že sa vám budú páčiť. Ja som teraz nakreslil nejakú, skúšal som to, skúste to ohodnotiť. Začal som len tak Estonskom, tak dúfam, či to bude mať nejaké komentáre, aby som mohol túto sériu ako pokračovať. A my sa uvidíme na budúce a čaute. Chcel si Ukrajinu, tak tu ju máš, vlajočku peknú. A môžeš napísať ďalšie komentáre, alebo niekto iný. Tak dúfam, či vytvoríme celú komunitu, celú zbierku vlajek, takých krásnych štátov,
Skúste napísať ďalší štát a ja vám ho nakreslím. Takže, chceli ste Egypt a Rusko. Takže, Rusko tu mám. Tak to spravené. Sorry, Egypt som nevedel nakresliť, ale aby si sa potešil, tak som nakreslil jeho históriu, jeho vlajku, tiaku inú. Toho tam si nevšimaj, to bola iba chyba. Tak. A píšte ďalšie komentáre. Tieto moc krajiny neviem vyznať, tak... Ale no tak... Eš. Tak potom... Povedzte, aké budem môcť kresliť a uvidíme sa v budúce a čuť. Takže chcela si Švajčiarsko, tu ho máš. Moc sa mi nepovedol zase. Niekedy sa mi vlajky dobre povedia, niekedy nie. A tu ho máš. Keď budeš si, tak môžem ho nakresliť potom ešte raz. A čus. Takže chceli ste Nemecko, tu ho máte. Musel som ho zacenzurovať, ale reálne tam je fakt ten kríž a tak. On si to musel zacenzurovať, aby som nedostal ban na TikToku. Takže tu je. A píšte ďalšie komentáre. Chcel si Česko, tu ho máš. A posielajte ďalšie komentáre na ďalšie vlajky. Takže ľudia, po tretí krát som dvakrát to posral. Mal som nakresliť Svajzisko, alebo Svaziland. A ja som si ho pomýlil s Nemeckom z 20. vojny. A ešte k tomu som si ho pomýlil so Švajčiarskom. Tak, tu ho máte. Snažil som sa čo najviac, aby vyzeralo tak. A máte ho tu. Za chvíľu táto sezóna skončí, tak napíšujte ešte pár vlajok. A uvidíme sa na budúce. Takže chcel si Čínu, tu ju máš. Čína sa mi moc dobre nepoviedla, lebo vidí kresličky, tak veľa ich neviem. Ale máš ju tu, tak ešte nejakých, neviem, ešte zvládnem takých 7 vlajok a koniec série. Takže čaute. Takže ľudia, chceli ste. Čína, ty si chcela Slovensko. Tu ho máš, počkať, musím ho ešte oddialiť. Lebo presne krásne vidieť. Počkať. Tak, tu je. A Nikolas, ty si chcel Albánsko. Snažil som sa zo všetkých síl, aby vyzeralo tak, jak má. A dobre sa mi podarilo. Ako, nevyzerá zle. Takže, nechcel by som tu iba európske krajiny. Chcel by som nejaké európske historické krajiny. Myslím také napríklad. Myslím napríklad historické Nemecko, napríklad z prvej svetovej vojny, alebo napríklad Japonsko z druhej svetovej, alebo také. A môžete mi to písať a uvidíme sa zase na budúce a čus. Takže, ľudia, takže chcel si vlajku cárskeho Ruska, zabudol som napísať komentár, kto to bol. Ale vlajku cárskeho Ruska som nevedel, tak dúfam, že toto poteší. Možno toto je to cárske Ruska, ja sa v tých cárskych Ruskách nevyznám. A toto je ešte ako darček k tomu a ešte aj ma o to prosil fanúšik, tak k tomu dávam aj sovietský zväz. A uvidíme sa na budúce a čus. Takže zase zdravím ľudia, fanúšik ma prosil o Dánsko. Takže tu ho máte. Snažil som sa robiť čo najlepšie. To sa mi asi poviedlo. A píšte ďalšie komentáre a máme ešte napíšte 5 posledných vlajok a je koniec série. A uvidíme sa na budúce a čus. Takže dobre, chcel si Kazachstan, ja som ho nakreslil, ale normálne som ho kreslil. Takže keď to mám cez mobil, tak tam vidíte tú odflaknutú prácu. A keďže vám to ukážem reálne, tak tam nie je vidieť žiadna biela. Takže ako sorry, nejde to tak dobre. A ešte posledné 4 vlajky a koniec celej série. Áno, celej série. A čaute.
Takže ľudia, prosím, napíšte mi, ktorá postavička sa vám najviac páči. Buď postavička číslo 1, alebo buď postavička číslo 2. Keď na tomto videu bude 100 lajkov, tak si mi spravím animáciu. Tak čo?